Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. A ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Dnes máme nudnejší úvod, lebo sa zdá sa, nemáme za čo ospravedlniť z minulého vysielania. Aspoň mne nikto teda neopliskal o hlavu žiadnu z našich chýb. Popravde, hneď som sa ťa chcel z kraja spýtať, že čo, čo si pokazil tento raz, alebo čo som ja pokazil tento raz. A zdá ja, sa teda, ja to že... Kazím, ty za to môžeš, to už máme rozdelané. Prepač, tak za, za čo môžem tentoraz? A, a, hovorí, že teda, že nič poriadne, hej? Nik... Alebo aspoň o tom nevieš. Alebo sú naši diváci a poslucháči na toľko nevzdelaní, že nám na to neprišli. A môžu za to oni Môžu pádom. za to oni tým pádom. Čím začneme? Lebo mne sa zdá, uh, že... podľa mňa môžeme už štandardne a to nám zostane do septembra otvárať tým, že máme tú najnudnejšiu koaličnú a vládnu krízu všetkých čias. Slovenských čias takmer isto, neviem či si si všimol, v posledných týždňoch ja to totiž sledujem, že, že my keď donahrávame tento podcast, ktorý začíname nahrávať niekedy vždy v piatok po 11. Takým sa rozídeme domov, ja zjem obed a, a, a vyjde ten podcast von respektíve ten videozáznam, tak sa niečo medzi tým vlastne, že udeje, o čom sme sa práve rozprávali, takže my sme vlastne štandardne neaktuálni už v okamihu vydania, čím ja si myslím, že, že sme predsa len nejakí priekopníci v slovenskej novinárčine. Možno nám to robia náschval, že si to nechávajú že po našom podcaste, aby sme Vidíš, a teraz dnes to zasa sedí, veď isto si pochopil. Berme že, si veci osobne. Že k niečomu tá, Dnes si napríklad tá, dohodli... Tá nekoaličná rada, alebo koaličná nerada, alebo ako to máme nazvať, ktorá je dnes nabory, ktoré stretnutie lídrov tak, uh, tak, neexistujúcej koalície, uh, je tiež dnes. Áno, mohli si to tak, na včera. Dnes o jednej, keď ja proste odídem, budem sedieť nad svojim rezňom, tak oni sa začnú na búriku proste rozprávať. Popravde neviem presne, o čom sa tam chcú rozprávať, k tomu sa dostaneme. Ale dajú nám týždeň času, aby sme vychladli a mohli o tom rozprávať s patričným emocionálnym odstupom. No to, je, a... to je vlastne ústretové gesto. Aj poslucháči a diváci sa budú môcť cítiť nejakým spôsobom nadradenie, že oni už vlastne budú viacej vedieť, ako my. My sa tu napríklad môžeme historicky znemožniť, keď budeme typovať, ako to asi dopadne. Majú na Bóriku pieskovisko? Myslíš, že v tom hoteli alebo v exteriéri? Neviem, či si tam niekedy bol. Ja som tam chodieval ako, ako novinár na koaličné rady a podobne. Ja som tam nebol nikdy. Je to v takom lese, takže pieskovisko úplne doslova nie, ale nejaké mraveniska by si tam podľa mňa našiel. To by pieskovisko sa im... by to chcelo kýbliky, lopátka, Rozmýšľam, že o čom to stretnutie bude, pretože... SAS jasne hovorí, že Igor Matovič musí odísť. Oľano jasne povedalo, Igor Matovič neodíde, o čom chcú oni rokovať. Takto ja si viem predstaviť, a, a, to by bolo v ideálnom svete. Moj kyblik, môj kyblik, môj kyblik, môj kyblik, moja lopatka, a tu máš po hlave. Hovorím v ideálnom svete, nie v tom naozaj snom. V ideálnom svete by si kultivovane podali ruky, zhodli by sa, že nenachádzajú priechodné politické riešenia, alebo tak, aby boli proste... Ja sa Moja šálka sa prilepila u podšálok, ako minister obkreslo. Povedali by si, že, že ich predstavy nie sú zájomne kompatibilné, tým pádom padá koalícia, a keďže vláda stratila v parlamente väčšinu, a vlastne dôveru, čo, čo je... Akože... Ústavný predpoklad, prečo vláda vládne a nemá perspektívu nejakú novú nájsť, Tak je najvyšší čas e, urobiť jediné politicko ústavnou konformné riešenie, a to znamená ten parlament rozpustiť a nechať voličov, aby si z toho vzali poučenie. Takto by som si to predstavoval ja. Takto, takto samozrejme. Tak som by sa to, to predstavovalo no množstvo politikov. Len my nemôžeme hodnotiť našu politickú scénu a našu vládu ako keby to boli naozajstní politici a naozajstná vláda v naozajstnom štáte. Keď sedíš v škatuli od banánov, tak musíš analyzovať, čo robia banány. Áno, pre, preto sa... Som... Ty, ty to vždycky povieš o, o, o niečo výstižnejšie ako ja. Ja som išiel povedať, že no, nám zostáva analyzovať porivy mysli týchto ľudí a to teda sa snažíme interpretovať z toho, čo kde narozprávali, takže pre mňa asi sú dôležité dva rozhovory, alebo to, čo sa udialo vlastne... za uplynulý týždeň vyhlásenia. Prepač, len, on to dopoviem. Ja som len chcel povedať, že vlastne by tu namiesto nás mali sedieť dvaja psychológovia alebo psychiatri. To tiež, ale tiež aj akože s nejakou politickou znalosťou. Toto podľa mňa nie je zanedbateľné. Zase, že nejaký typ odbornosti do toho prinášame. Ospravujem sa za to slovo, že odbornosť, ale, ale nenapadlo mi lepšie. A, a teda z tých vyhlásení alebo rozhovorov, ktoré sa udeli za uplynulý týždeň, v tomto kontexte by som vyzdvihol dva. Jedno bolo ministra obrany a, a relatívne dôležitého člena OĽANO Jaroslava Naďa ktorý povedal, že bez ohľadu na to, čo sa stane s tou parlamentnou väčšinou, či SAS bude podporovať vládu alebo nie, oni sa tam budú držať zubami, nechtami, proste kým to pôjde, to znamená, kým im parlament natvrdo nevyjadri dôveru, tak oni sa tam proste budú držať ako kliešte, hoci budú vedieť, že tú dôveru nemajú, že ten parlament ich nechce mať vo funkciách, oni sa tam proste budú držať, hovorí minister obrany Naď. No a Boris Kolár, v takom zašifrovanom odkaze. Ja neviem, teda myslím si, že on to ne, nevydal z vlastnej iniciatívy, ale že ho toľko otravovala štátna agentúra TASR, aby sa vyjadril k tým vyjadreniam Jaroslava Náďa. Až sme rodina a Boris Kolár poslali také zašifrované vyhlásenie, kde on vlastne odkázal Náďovi, že ale uvedomte si, že v koalícii môžete byť, respektíve vo vláde, len keď budete v štvor koalícii. Čo znamená, ako keby vylúčoval ten scenár toho držania sa vo funkciách, ako to interpretoval, alebo ako nám to ponúkal Jaroslav Naď. Takže môžeš si vybrať vlastne. Ja to čítam tak, lebo inak to je také pekné, že stále mám pred sebou ten obraz, vieš, že Ríško, ty len drž balónik, lebo teraz tie balóniky, ktoré vypúšťajú, že najprv príde Jaroslav Naď a porozpráva, že aký je vlastne postoj Ola, no potom na poslednú chvíľu ešte príde Mária Kolíková a porozpráva, aký je postoj SAS, že vlastne oni si už vyjasnili, ako keby vzťahy cez média opred. A ja to čítam tak, že v tomto okamihu sú možné dva scenáre, vlastne iba jeden, že skúsia to teda v menšinovej vláde a uvidia, nemajú žiaden plán, žiadnu stratégiu. Jednoducho si povieš, no tak odíde saska a potom sa uvidí, že ako sa to vyvrbí. Ne nejak to došolicháme, lebo veď... A to je chicken game, vieš, že keď idú proti sebe tí dvaja autami a kto prvý uhne, Počúvaj, neuveríš, Dnes, Dneska, keď som išiel do sprchy, prepáč, že ti skáčam do reči, ale musím to povedať. Išiel som do sprchy, spomenul som si na, presne, idú proti sebe dve autá, uh, James Dean, Game of Chicken, Rebel bez príčiny a, a, a že to dneska cez podcast Vytiahnem... no predbehol si ma, naozaj je zaujímavé, že... Prepač, pokračuj. No to preto, lebo nám sme obaja začipovaní a manipuluje nami George Soros, čiže nám podsúba rovnaké myšlienky, vieš. A problém pre Chicken Game je ten, že predpokladáš, že aspoň v jednom z tých dvoch aut sedí niekto duševne zdravý, príčetný s spúdom seba záchovy. Čo a, nie je tento prípad. A, a nez, nezahákla sa mu tam e, tá ruka, alebo či to, to bol opedál sa tam zasekol ten človek? Už či tiež či si... nepamätám, ale... Bola tam taká pomerne dôležitá zápletka. no, oh, prepáč. Ale dnes je to terminus technicus, ktorý sa keď proste dvaja idú proti sebe a je, je, jasné, že buď sa navzájom zničia v nejakom náraze, alebo jeden z nich uhne, ale tým pádom prehral. Veľmi ten termín spopularizovala vlastne vojna na Ukrajine, že pôvodne si všetci chceli veľmi myslieť, že Putin hrá iba chicken game predtým, ako skutočne spustili inváziu. A ja tam nevidím, že by niekto z nich uhol, lebo podľa mňa Oľano počíta do veľkej miery s tým, že SAS nebude mať odvahu hlasovať za pád vlády, ako keby priamo v parlamente, že vysloviť nedôveru. Maria Kolikova to dnes veľmi jasne povedala teda v tom rozhovore, že budú sa správať ako opozícia a že takáto vláda s Igorom Matovičom nemá ďalej vládnuť. To povedala zároveň pri tej priamej otázke, či by napríklad ona sama hlásovala za odvolanie Igora Matoviča, tak povedala, že O tom sa budeme rozprávať až taký okamih nastane. Takže napríklad v tomto má zdržaný postoj ako jej kolegovia. Sme no, sa o lebo, tom rozprávali. Pratý lebo je to, je to právnička a vie, že jej šéf pôjde dnes na ten búrik rokovať. Čiže má trošku viac chochmesu ako je všeobecný slovenský politický priemer. Možno nie politického, toho, toho nemá možno ani toľko ako mnohí iní v tej vláde, lebo to, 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 to vidíme, že ona nerozumie elementárnym politickým vzťahom ako kolonizácia ministerstva pod cudzou vlajkou a podobne. Ale myslím si, že v týchto rokovacích veciach. Je, je to právnička, je z podstaty svojho povolania, svojich základných životných návykov, je opatrná vo vyjadrovaní. Veď vieš, na právnické fakulte jedna z tých základných vecí, ktoré ti mlátia do hlavy, je, že nemôžeš mať problém iba z toho, čo neurobíš, nepovieš, nepodpíšeš. Čiže ona sa snaží vždy veľmi vyhýbavo odpovedať takmer na všetko. No, čiže podľa teba e, toto hrajú tú, tú hra, hru na kura, ale tá sa podľa mňa vlastne skončila. Dneska, ako hovorím, pri najmenšom to by mali urobiť hoci tiež si myslím, že to neurobia, že sa teda rozpustia, že povedia si, áno, že je to nekompatibilné, takže napríklad s tými demisiami netreba čakať tak úplne do 31. augusta, pretože tá požiadavka sa, sa jednoducho nenaplní. Hej, to, Oliano vydalo to vyhlásenie, že ich stanovisko je nemenné a ak S.A.S. tiež nechce šlapať po jazyku, čo sa tvária, že nechcú a v tomto by som im veril, tak e, nemáš čo vymýšľať. E, nie som si aj istý, že dnes to rozlúsknú tak, ako by sme si to my prijali, aby sa skončilo toto pomalé naťahovanie agónie, ktorá vlastne už ani nie je bolestivá, že je, je to taká je agónia nudy. E, Presne tak. Lebo skúsi to predstaviť technicky, že keby sa na tom dohodli, tak buď musí prísť... E, Ne, nejde mi to z že premiér Heger... Uh ale dobre, tak formálne je to predseda vlády, dajme tomu, že musel by prísť Eduard Heger do paláca s demisiami, je jedna možnosť, druhá možnosť je, že prídu tí ministri s demisiami. Odnosí návrhy na odvolanie, ale prepačno. A keď si počúval ten podcast alebo čítal ten rozhovor s Mario Kolikovou, je ti jasné, že oni nechcú úplne odísť z tých kresiel, že pre ní, oni, oni, by si podľa mňa vedeli ešte aj taký formát predstaviť, že síce budeme v opozícii, ale zostaneme na ministerstvách, lebo prečo nie, veď raz mi už prešlo, že som odišla z jednej strany prešla do druhej a zostala som vo svojom ministerskom kresle, že prečo by som tam nemohla sedieť ďalej. Dokonca tam tuším, keď bola reč práve o ministrovi zahraničných vecí, tak o Ivanovi Korčokovi hovorila, že ona by bola rada, keby tam zostal. No, no samozrejme, že nezostane. Pričom aj ona sama pripúšťa teda, že už sa hovorí o jeho potenciálnych nástupcoch, o jej potenciálnych nástupcoch, že už ona sama niečo počula. Ale ani jeden z nich toto nebude chcieť urobiť. Lebo ten, kto príde s demisiami, zost tam zostanú tie fotky, vieš, ten odkaz voči verejnosti. Akože že ty teba, si položil, zvlášť ten čierny Petr. Áno, to, Kto príde s demisiou, ten má čierneho Petra v rukách. Minimálne oni to budú takto vnímať. Podľa mňa oni to tak vnímajú, ale tu sa podľa mňa mília, akože že občania Slovenskej republiky nikomu z nich nebudú mať dnes za zle, keď podá demisiu. A, a z najrôznejších dôvodov voliči opozície, tí teda akože, že úplne logicky, a tí koaliční, ktorí im ešte zostali, podľa mňa budú rozumieť tomu, prečo sa to stalo. Volič SAS podľa mňa pochopí, prečo Richard Sulík, alebo Ivan Korčok alebo pán Greling alebo pani Kolikova podajú demisiu. A, a rovnako pochopia voliči Oľano, keď príde predseda vlády s návrhom na odvolanie týchto ministrov. Čiže podľa mňa oni hľadajú ak hľadajú tento typ problému alebo majú ho v sebe, tak myslím si, že ho mať nemusia. Konkrétne v tomto prípade akože, mm, odvolania ministrov alebo ich výmeny, tam podľa mňa nikto žiadneho čierneho Petra mať nebude. Všetci tomu v zásade rozumejú. Trochu iný žáner je potom už akože predčasné voľby. Alebo toto je podľa mňa iná disciplína. Tá... Nemám toto v hlave vyjasnené, ako presne by sa to, akože By som to robil, keby som bol v niektorej z tých politických strán, tak aby som z toho ja mal jasno, čo najväčší osoch. Ja mám jasno v tom, čo by som robil na mieste SAS. Naozaj by som napochodoval v pondelok ráno do paláca s demisiami, sadol by som si do opozície a nehlasoval by som za nedôveru vláde ja by som ju nechal, aby to normálne, že sa dotrápila do trpkého konca s tým, že by som im nepodporil jediný zákon. Čiže buď by museli hľadať podporu u fašistov, alebo u Pelegriniho, u Fica, to je jedno. U kohokoľvek z nich, keď ju budú hľadať, tak majú obrovský problém so svojím vlastným voličom. E, ešte tí náckové im nejak prejdú, ale Pelegrini, Fico určite nie. Ani si neviem predstaviť, že s nimi budú v niečom hlasovať. A <kým> Ja by som si tak normálne cynicky, pragmaticky v tom parlamente vysedel to, že tu budeme mať, že tu máme nejaké ekonomické problémy následkom covidu, ďalšie následkom vojny na Ukrajine. Ďalšie prídu následkom toho, čo sa deje v Číne, že tam v podstate splásla práve obrovská realitná bublina. A nesledujem to s takým rozlíšením, aby som o tom tuto mohol mudrovať do detajlov, ale v Číne to v tomto okamihu vyzerá naozaj zlé a je veľmi nepredvídateľné, že ako to dopadne aj medzinárodne ekonomicky. Čiže nám sa tu môže stať, že budeme mať jeseň, zima, že pramater všetkých hospodárskych kríz. A tá vláda, ktorá tu zostane v tej trojkoalícii, absolútne nemá odbornú a mentálnu kapacitu na to, aby tomu čelila. Nepripravujú sa na to, podľa mňa im ešte ani nedochádza, čo ich čaká. A to znamená, že každý, kto bude sedieť v tej vláde, skončí v parlamentných voľbách s nejakým výsledkom 0,000 niečo. Tam som, Tým som si tak opatrnejší. ale súhlasím s tebou, že toto je podľa mňa rozumná stratégia SAS, ktorú by mala zvoliť čo potvrdila aj Mária Koliková, sme opozícia, máme sa správať ako opozícia. V konkrétnych návrhoch, napríklad na, na odvolanie vlády, alebo teda vyjadrenie nedôvery, tam rozumiem, prečo je to problém, keď robíš nejaký typ činnosti, ale opozícia vlastne v prvom rade robí činnosť v zmysle že je pasívna v tom zmysle, že nepodporuje vládu, nepomáha. Kontroluje je... moc. Môže, to sa môže robiť napríklad to komplikovanie života aj, aj neprítomnosťou. Ja som zvedavý, že či tá tzv. koalícia, alebo teda to torzo, ten zvyšok, či bude vôbec schopný napríklad otvoriť schôdzu parlamentu. Vieš, keď budeš musieť byť uznášania schopný, potrebuješ tvrdú 76 prítomných. A, aj, a keď sa im to podarí, tak bude zaujímavé sledovať, s kým sa im to podarí, kto pritom bude asistovať. A tak ďalej. Čiže ešte sa vrátim veľa dozadu, čo ty si hovoril, že vlastne ten scénar je ako keby, že jeden, to znamená, že, že smeruje to k tejto menšinovej haraburde a potom je otázka, ako sa to bude vyvíjať. A, a presne to je pre mňa zaujímavé, že, lebo už som spomínal to meno Borisa Kolára, on paradoxne pri, pri trilióne výhrad, ktoré voči nemu máme, predpokladám, že obaja, tak v skutočnosti on tu môže byť ten štátnik, ktorý povie, že ale toto Krista Boha fakt už nie. Toto je proste, že hamba a nedôstojné a nemôže takto vláda on by vláda, takto vlád... meno Bože nadarmo ako ty, lebo je to prorodinný, konzervatívny politik. To je pravda, on by to povedal samozrejme. Otec samozrej. 12 detí, on, on... určite by to povedal jemnejšie. On je povinný správať sa kultivovanejšie aj vo vysokej ústavnej funkcii, ktorú zastáva. Ale viem si predstaviť, že k tomuto by dospel a urobil by službu nielen Slovenskej republike, ale aj ako keby že politickým zákonom, že by sa im podriadil, že nemôže sa vláda tváriť, že vládne, keď proste má hlboko pod väčšinou v parlamente a nemá scénár, ako ju nadobudnúť. Alebo keď ju nadobudne, tak nech sa páči, ale že ukážeme karty. Že s kým je a, a ako si to predstavujeme. Ja keby som bol v koži Borisa Kolára, ja by som si nebral dobrovoľne Čierneho Petra do rúk, že ja som bol ten, kto nakoniec inicioval predčasné voľby, ale urobil by som všetko preto, aby táto vláda padla a boli predčasné voľby skôr, ako sa naplno naozaj prejavia ekonomické problémy. Vidíš, a teraz, takto som nad tým nerozmýšľal... Totiž, keď si spomenul toho čierneho Petra, lebo tu sa napríklad môžeme míliť, že možno, že Boris Kolár je jediný v tej koalícii, ktorému by nezostal, že Čierny Peter, keby to spôsobil, pretože podľa mňa on má najviac takých voličov, ktorí by možno túto vládu chceli pochovať. Vie, že on sa politicky predsa profiluje v hocičom niekde medzi touto koalíciou a opozíciou. Vieme, že vlastne má najväčší koaličný potenciál a podľa mňa jeho voliči sú najviac nespokojní s výkonom tejto vlády. Teraz myslím spomedzi koaličných voličov. A mali by pochopenie pre takýto krok. Keby, teda tí, ho, ktorí mu ešte zostali. Tí, ktorí mu ešte zostali, on s nimi vie komunikovať, oni mu rozumejú, vie sa im prihovoriť, vie im povedať, že my sme sa snažili, naozaj sme presadili veci, ktoré sme chceli, veď mu, bude mávať nájomnými bytmi, ktoré sú realitou, ako vieme. Ale povie, že ale takto sa to jednoducho nedá a potrebujeme presadzovať ďalšie veci a, a na to m musí existovať normálna vláda a táto vláda normálnou nie je. Mňa práve aj táto možnosť celkom desí, lebo ja mu som zatiaľ narazil, lebo on sa už pokúsil nejakým spôsobom, že ako keby integrovať hnedú scénu, už tým, že rokoval s kufovcami a nakoniec veď Jaroslav náš v tom rozhovore povedal presne to, čo som ti ja hovoril, že by tým argumentovali, keby sa to podarilo, že čo my s tým máme, však to je Boris Kolár, on je náš partner, on keď zabezpečí hlasy, tak ako Mňa vôbec dobre že Jaroslav Naď to urobí, ale nie sú tam takí všetci, prepač, pokračuj. V tom si mal pravdu, ty, že sa tam nájde dosť, a v tomto som bol ja oveľa skeptickejšie, že sa tam nájde dostatočný počet jednotlivcov, ktorí sa cez to neprenesú. Ale zároveň sú tam aj ľudia, ktorí sú pripravení s týmto postojom, že ak to urobi niekto, ak niekto urobí tú špinavú prácu za mňa, ja sa rád otočím chrbtom, veď to je napokon taká celkom súčasť našej národnej kultúry. Ale myslím si, že teraz narazil, že možno aj zneistel, že ešte aj tí kufovci mu povedali, že my s vami nepôjdeme, lebo tam je naozaj ten problém, že on im nedokáže ani povedzme s tými štyrmi uvoľnenými ministerskými kreslami, ktoré nám ešte nepatria priamo jemu, im nedokáže dať viac, ako im dokáže povedzme Robert Fico slúbiť po ďalších voľbách. Čiže oni podľa mňa aj preto sa nechcú ešte teraz s nikým napevno previazať, lebo majú pocit, že lepší holub na streche ako vrabec v hrsti. Ale keby to dokázal Boris Kolar uhrať tak, ako to hovoríš ty, že nakoniec on dal do Lematoviča, Takto by nie, sa to nie tiež dalo interpretovať. Dokonca by to bola dokonca, vlastne pravda. Dokonca by, lebo vieme, že Volič má extrémne krátku pamäť, čiže aj keby boli predčasné voľby, že o 6 mesiacov on by mohol s kamenou tvárou hovoriť, že ja som dal dole Sulíka a Matoviča a nikto by mu to nemal za zle a mohol by znova sa pokúsiť integrovať ako keby tú kresťanistickú hnedú scénu. Si zvlášť, zvlášť, aj keby videli ľudia v Oľano a v tých ďalších stranách, že ich vstup na kandidátke týchto strán do parlamentu je vysoko nepravdepodobný, tak by sa mohli v pohode aj preskúpiť pod tú značku Sme rodina. On by mohol vlastne ako keby odkúkať ten marketingový systém Igora Matoviča, že naťahám si tam osobnosti, ktoré mi prinesú nejaké hlasy. V nejakej miere áno, ale už sa vraciame k tomu, o čo čom sme sa rozprávali pred dvoma týždňami. A ja teda musím tu zopakovať svoje stanovisko, že nemyslím si a považujem až za nemožné, že Boris Kolár by sa stal integrátorom tej, tej kresťanisticko zľahka fašistickej scény. A... a počkaj, ona ako osoba tieto veci podľa mňa vôbec nerieši. Boris Kolár je niečo ako Peter Pellegrini v hlase. Hej? Že Peter Pellegrini má jamky a Boris Kolár má taký ten svoj živánsky šarm, že ľuďom, chlapom možno imponuje, že s koľkými babami dokáže mať, koľko detí babám imponuje, že sa dokáže o tie deti postarať aj o ich matky. Ale on, mňa netvorí politiky. Sme rodina a stratégia, na to tam má iných ľudí. Má tam Milana Krajňáka ako ideológa a ja by som povedal, že Vladimír Pčolinský je ten, kto má naozaj mozog a analytické myslenie a on je ten človek, ktorý dokáže niečo vymyslieť. Tak toto aj môže byť, ale okrem toho, že máš Milana Krajňáka a Pčolinského, ktorí proste budú rozvíjať tento typ ideológie, tak tých ľudí tam ešte potrebuješ dostať aby sa s tým stotožnili a oni to proste, myslím, tých kandidátov všelijakých a oni proste nepôjdu, drvivá väčšina z nich, poprvé pri tej akože, viac hnedej scéne je, je táto vláda extrémne nepopulárna a tam sa proste Boris Kolár, že Boris Kolár nie pozor, je súčasť tej, tej vlády, tam jednoducho je problém. A pri tých naozaj kresťanistoch, tak tam bude problém ako keby ten, ten charakterový profil, či už Borisa Kolára, ale aj proste iných tam ľudí, ktorí tam Kufovci. sú. Tam tam máš ten most, vieš. Nie, nestane tá, sa to. U nich sa stretávajú tie dva svety, že kresťanistický a svet Borisa Kolára. Viem si ešte nejako, že, že s pozatváranými očami predstaviť niekoho konkrétne od tých kufov, lebo to je akože špecifický prípad, ale, ale, inak si myslím, že, že, táto vec sa diať nebude. A teda nebude sa to diať ani s tými kufovcami. A myslím si, že už sme tomu venovali možno aj priveľa priestoru. Ja si myslím, že toto bude téma budúcich volieb, že úplne sa zmení ako keby polarita politické, základná téma volie bude. To idem, Samozrejme to zostane, zostane reván, zostane pomsta, len už to nebude pomsta Robertovi Ficovi, je to pomsta Igorovi Matovičovi. A naozaj Igor Matovič je dnes extrémne nepopulárny politik, tak nepopulárny politik tu ešte nikdy pred ním nebol. Nemus, nemusíš byť nejaký génius politického marketingu, aby si vedel, že na tomto bude treba postaviť politickú kampaň. Čiže toto bude jedna zásadná téma a druhá tá zásadná téma bude samozrejme kultúrna vojna. Bude sa chrániť slovenský ľud alebo brániť slovenský ľud pred neexistujúcimi nepriateľmi, na ktorých sa ale ľahko ukazuje prstom a komu sa dokáže integrovať tento prúd, lebo ľudia budú naštvaní, frustrovaní, niektorí budú možno naozaj hladní, možno im bude zima, naozaj tá budúca zima môže byť veľmi zlá ja stále dúfam, že sa stane nejaký zázrak a nebude to až také zlé ale ne ne nemám už veľmi túto nádej o čo opierať dnes v obecnej rovine ja sa obávam, že kým by prišlo aj k predčasným voľbám bude aj situácia medzi voličmi, že veľmi radikálne zmenená, budeš mať nejakú časť ľudí, ktorí jednoducho odmietnú voliť, lebo budú mať pocit, že to absolútne nič nemení a nemá to zmysel to bude do a, veľkej miery elektorát koalície. A potom budeš mať toho zradikalizovaného voliča, ktorý už naozaj bude chcieť vidieť krov. Ty o tých predčasných voľbách hovoríš tak, ako by si ich očakával. To je tak, že podľa teba... Budú... Nie, nie nutne. Nie nutne. Môžu to, môžu to došolíchať reálne do konca volebného obdobia, ak si to tá saska fakt, že vysedí v parlamente, že si, tak si budú točiť a budú sa usmievať, že minimálne nám rastú preferencie lebo sme nejakou opozíciou voči tomuto zúfalstvu, tak to môžu nejak dotiahnuť do konca, ale výsledkom bude pohroma, pretože dnes tu nikto nespravuje krajinu v takej tej normálnej praktickej vecnej rovine. A to bol budeme... bo zaujímavý ten, ten, rozhovor s kolikovou. on bol v celku tak točil sa v kruhu veľmi a hrozne sa to krútilo presne okolo toho, že, že le, lebo Fico a lebo tu nepozatvárajú koho treba, keby náhodou táto vláda padla, čo z podstaty veci holí nezmysel že politici nezatvárajú ľudí. To, to robia policia, prokuratúra, súdy. Politici to nemajú čo ani komentovať a toto je jeden z najväčších problémov, že sa to permanentne deje. Ale môže sa, ti, môže sa im to tým, že sa to otočí zase proti ním. Ale teda keď sa to občas že dostalo ako keby von z tohto, z tohto blúdneho mlinčeka, že, že, že le, le, lebo a čo tu bude, keď táto vláda skončí, tak padli aj nejaké normálne že vecné otázky, kde to Mária Kolikova hovorí o tom, že ona nemá napríklad od ministerstva financií peniaze na to, aby nakúpila odsúdeným jedlo. Teraz si predstav, že väzenie, kde ľudia nedostanú jesť, lebo nikto nebude dodávať do väzenia potraviny, pokiaľ mu to nezaplatia to je šialené. Keď väzenskú vzburu sme tu mali naposledy tú veľkú Leopoldovskú a keď nebude v base jedlo, tak to sa stane. Tak to, tá, e... tam nie sú ľudia, ktorí sú ňuňušikovia, že im vysvetlí, že, že teraz budete chvíľku hladní, lebo my nemáme peniaze. Počkajte, máte šbrndu, počka. ktorú vám dávame? Ja by som teraz úplne nekalkuloval so scenárom väzenských vzbúr. Dobre, on, ja on, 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 ja on, ja oni to Rozumiem, tým... že Ale na ilustráciu toho, Áno. ako funguje tá vláda, alebo ako s čím sa zahrávajú a, a za kými žetónmi hrajú, lebo veď ona tým chcela ilustrovať, ako sa správa Igor Mátovič, že nedáva jej peniaze na prevádzku správnych súdov, ktoré majú proste fungovať od 1. januára. No, ja ja dúfam, aj že toto. príde niekto z tej väzenskej a justičnej stráže, keď to nepôjde inak, tak za premiérom, ktorý, tým, že toto je podľa mňa nie je niečo, čo Igor Matovič, že, že povedal, že ja nemám rád e, basistov a nech skapú hladom. Dúfam, že to nebolo tak. Že, Podľa že mňa, on ich má je... oveľa radšej ako Máriu Kalikovú napríklad. Ja, ja ho to prosto nezaujíma. Čiže to nikdy neriešil, že keď niekto príde za tým Hegerom a tým pádom, že to Igora Matoviča nezaujíma, že on nemá mentálny problém s tým, aby nakrmili ľudí, ktorí sedia v base. Len to nerieši. Takže ten, ten Eduard Heger to potom nejak vyrieši, že narýchlo sa to nejak zmanežuje. Len štát má takýchto Segmentov, ktoré nevyhnutne vyžadujú riešenie, že Mno. tisíce. A úplne rovnakým spôsobom nerieši žiaden z nich. Toto bol jeden príklad za mnohé. Ale tak možno, že sa veľa z toho vyrieši v okamihu, keď sa Igor Matovič zbaví tej sásky, takže už nebude mať možno ten typ koaličných nepriateľov vo vláde, tak možno, že nie, niečo akože, že sa bude správať kultivovanejšie. Či? Ja ne, netuším. Neviem si predstaviť, že sa on bude správať kultivovanejšie, lebo on sa takto nespráva. Lebo Sulík, on sa takto správa, lebo on je taký. A keď tam nebude ten Richard Sulík, mňa najviac zaujíma, že kto bude nový Sulík, lebo on potrebuje mať svojho Sulíka, on bez toho nedokáže fungovať. A myslíš, že toho Sulíka potrebuje mať v koalícii, pretože stále bude mať Sulíka, hej, akože aj toho starého, on tam stále bude, bude sa on, môcť e, po ňom voziť? Pár týždňov ešte môže vyžiť z toho, že le, lebo Sulík odišiel ale dlho to nevydrží, lebo budú vznikať nové problémy a nové chyby, ktoré už nebude mať ako pripísať niekomu, kto sedí vo pozícii. Tak ešte tam má toho lengvarského. ktorý má lenguarský pocit. Ja mám niekedy pocit, že on neznáša lekárov ako takých z nejakého dôvodu. No, neviem, možno mu zlepichli injekciu, keď bol dieťa. Takto som na tým naozaj neuvažoval, to mi nenapadlo. Ne, nemám ten pocit, ale je pravda, že sa to som... počas celej tej pandemickej krízy, on ich v podstate ako keby ani nebral veľmi vážne keď si to tak spraví. Ale premietáš. mne sa nezdá, že on by niekoho bral niekedy vážne, vie, že ako sa správa k samozprávam napríklad. Vieš, a to si nemyslím, že preto, že nenávidí samozprávy. Čo ty on, možno nemá rád úradníkov? On nemá rád nikoho samozrejme. je pravda, Okrem že on vseba. má rád iba Igorom Matoviča. Čiže no. on vše, všetko ostatné, on mi trochu pripomína a možno, že to trochu infantilizujem moju dceru. Hej, ona je taká malička a ona tiež, keď sa vlastne nevníma moc iné veci ako, ako svoje potreby, to ne, ne, nemyslím v zlom, pol, alebo polročné alebo sedemmesačné dieťa má dosť starostí samo so sebou. No a keď sa na nás díva, ako na rodičov napríklad, alebo nejaké návštevy a tak, tak to vidím, ako je proste, záhrajú ohníky v očiach, že ah, noví otroci, hej, starajte sa o mňa, noste ma, e, vieš, a potom buchoce, kvíka, keď ju proste nenosia. Takže podľa mňa takto nejako veľmi podobne to vníma Igor Matovič, tiež nad tým, že hlboko nerozmýšľa, ale proste inštinktívne vyvníma, že on je pánom tvorstva a všetko ostatné bolo vytvorené preto, aby naplňalo jeho potreby. Ja som ho v, z podobných dôvodov často čítal ako náš, my máme zase doma čierneho kocúra, ktorý sa volá Lucifer a Samozrejme, o, my bývame u ňoho, v jeho byte a my sme tam iba na to, aby sme sa starali o jeho potreby. Keď je v dobrom rozmare, príde si vynútiť, a to nie je, že ho nepohľadkáš, lebo sa ti nechce, lebo to by si zle skončil. Keď je v zlom rozmare, tak úhrizne, škrabne, to, to je jedno, alebo sa zašie. Mal som tú časť a je jeho vesmír sa krúti okolo neho. Ale máš pravdu v tom, že k nám, keď príde návšteva, tak Luciferov prvotný inštinkt je zahnať ju. Lebo to nie je jeho otrok, čiže tam nemá čo hľadať. Čiže možno, že ten Igor Matovič má bližšie k tvojej cere, že on naozaj, on, on, dá tým ľuďom šancu, aby ho aby ľúbili. Aby ho ľúbili a aby mu slúžili. A až keď to odmietnú, až potom je k ním zlý. To, Lucifer je v tomto značne iný. On, teda, on má svojich otrokov, s ktorými je spokojný a ostatní mu nemajú čo na jeho územie. A tu sme aj narazili na kľúčový problém, pretože aj tvoj kocúr, aj moja dcéra sú dostatočne rozkošné bytosti na to, aby tí noví otroci mu teda že slúžili, keby, keby tvoj Lucifer im dal príležitosť. A Anka im tú príležitosť dá. No, Takže, že dá, a tí ľudia, teda, keď dostanú tú príležitosť, tak radi poslúžia. Pri Igorovi Mátovičovi je to také, že veď ako psychopat má tú základnú vlastnosť, že, že má nejaký typ čara osobnosti. To znamená, že niektorých ľudí vie okúzliť a, a tí dostanú príležitosť mu potom slúžiť, ale na niektorých ľudí to nefunguje. No a vtedy treba samozrejme tým ľuďom ublížiť. Isté, no, hlavne keď narazí na rovnaký typ osobnosti, ako je on sám. Vždy trvám na tom, nadalej trvám na tom, že Igor Matovič a Richard Sulik si jeden druhého naozaj v plnej miere zaslúžia. Tak to nie som si istý, a, to už možno zachádzame ďaleko. Ešte to len poviem, že, že áno, Richard Sulík si to zaslúži podľa mňa napríklad za to, že dotiahol toho Igora Matoviča do politiky, to je pravda, ale že či sa narodil s tým, že si zaslúži Igora Matoviča, to, to by som nepovedal, že, že, nikto sa takým zlým nerodí, a aby, aby, proste si zasluhoval tento typ trestu, to treba vykonať niečo naozaj zlé a potom to môže byť na mieste. Richard Sulík sa dopustil bohužiaľ toho zločinu, že že dotiahol Igora Matoviča na kandidátke do politiky. Ja ho ani osobnostne nevnímam ako o toľko kvalitnejšieho, len on ne nemá priestor na to, aby naplno rozvinul svoje čaro osobnosti v tejto vláde. Primárne je, je nútený odolávať Igorovi Matovičovi a, ne a nemôže sa sústrediť na to, aby robil to, čo ho baví ako tiež tej empatie veľa nepobral. Strategické myslenie nie je úplne to, čo ti nápadne ako prvé, keď sa povie meno Richard Sulík. Ani jeho nepovažujem za politika, je to len človek, ktorý si prišiel splniť nejaké svoje osobné ambície a v zásade mu úplne jedno, ako dopadne krajina, čo tu po ňom zostane. A v tomto si nemajú oni dvaja navzájom čo vyčítať. Aj pre Richarda Sulíka sa krúti politika okolo Richarda Sulíka, len sa nedostal do takého dobrého postavenia ako Igor Matovič. Podľa mňa tu nám trochu kryjúdiš. On Vnímam nejaké rozdiely medzi nimi, je ich mnoho, ale teda, ktorými nápadne ako prvý asi, že Richard Sulik je aspoň nositeľom nejakej ideológie. Ona sa ti nemusí páčiť, ale on má takú tú akože, retro, libertariánsko, propodnikateľskú ideológiu a to sú veci, ktoré nejak akože, v politike chce presadiť. Nehovorím, že, že nevie bez toho zaspať alebo tak, ale je to vec, ktorú by chcel tento typ nejakej ideológie, proste nejakého proste že politického mesa, tak povediac, ktoré podľa mňa v politike máš mať, Igor Matovič nemá. On, on, on je nositeľom len samého seba v skutečnosti. Vieš, to, tu nám vidím proste dosť rozdielov ale neviem, že či už sme neodbočili príliš ďaleko pravde, že sa to zasa venujeme tomuto. No, lebo sme si už na začiatku vyjasnili, že slovenskú politiku by nemali hodnotiť politickí komentátori, ale psychiatri a psychológovia, pretože základnými hybnými pákami slovenskej politiky nie sú reálne politické problémy, otázky a riešenia, ale osobnosť jednotlivých politických lídrov, ich vzájomné vzťahy, animozity, tak preto teraz takto blúdime a sa vrtáme v očarujúcich osobnostiach našich politických lídrov a vstupujeme do ich hlav, aby sme sa potom museli dve hodiny drhnúť savom. Podľa mňa v tomto stačilo, máme tu niečo na, na osvieženie, neviem či si zachytil takúto kauzu, myslím, že aktuality to zverejnili aj s videami, že ten klan kufovcov... Štefan Kufa ako otec rodiny a, a jeho početné potomstvo, to som nevedel, že on má tých synov a, až 73, a, alebo tak nejako, nie, niekde medzi 4 a 73 to bude. No, tak, je, je to nejaké vysoké um, číslo, ani ja si teraz nespomeniem na presné. No, môžeme sa pohybovať v tomto intervale. Tak oni tam, neviem kde, niekde pod Tatrami majú nejaké farmy a pozemky a neviem čo. A, a oni sa tam že správajú ako proste, že... A by som povedal, že mafiáni, ale toto je vlastne, že, že nižšia sorta, to je ako, ako vidiecky bytkári, naozaj doslova. Ja by som to povedal, ja som si na, tým, na týmto som rozmýšľal, že ako by som to vôbec pomenoval niekde vo verejnom priestore. Ja by som povedal, že je to taký kresťanský konzervativizmus sicilského typu. Lebo tí ľudia, ktorí neformálne vládli v Sicílii a možno do nejakej miery ešte stále vládnu, čiže nie tí štátni úradníci a súdy a policia. Ale, ale, skôr páni, ale tí naozajstní, ktorí vládli. Pra, pra, že oni pôvodne vznikli ako odpor voči zemepánom, ktorí tam utlačali nejakú, nejakých miestných ľudí. Len potom to prerástlo v niečo celkom iné. Ale oni sú presne, sú to, určite sú to kresťania, veľmi im záleží na, na, na celej tej mytológii okolo toho. Lebo on, desatoro nie je ich silná stránka, ale ísť, poboskať Ježiška na kríži a panenku Máriu a, a ukázať sa v kostole, to je dôležité. Teraz hovoríš o sicílskej mafii si, o Sicilí, alebo, alebo ho, ho, o kufovcoch alebo ťa, o oboch. Ťa, ťa, niekedy sa to nedá odlišiť, ale teraz hovorím o sicílskej. Prečo si povedal náhlas to slovo? Sú to proste Sicílčania, ktorí sú veľmi konzervatívni, sú extrémne rodinne založení. Rodina je nadovšetko. A sú aj veľmi silne kresťansky založení, ale takým tým bigotným spôsobom, kde, kde ten katolicizmus ani tak nie je viera, ako je to skôr nejaká forma povery, by som povedal. A rituál je rituál, ako obsah. Mňa, že tam, tam sú tie rituály dôležité. A, tá príslušnosť k niečomu, povedomie, ktoré ťa proste... Čiže keď nechceme niekoho obviňovať z nejakého páchania trestnej činnosti, lebo to podľa mňa neprináleží novinárom, na toto máme policiu, prokuratúru a súd, tak môžeme povedať, že táto rodina je taká naozaj, že konzervatívna kresťanská rodina sicilského typu, podľa toho, čo o nej vieme. Ty si sa na tom aj zasmial, alebo si sa rozhorčil? Lebo ja musím povedať, že ja keď som to čítal, vlastne hoci je to že akože odporná činnosť, ktorú som tam sledoval, tak nevedel som v sebe nejak prebudiť nejakú že zlosť alebo rozhorčanie nad nespravodlivosťou a proste a tým hrubým a odporným spôsobom, akým sa správajú, ale zdalo sa mi to hlavne strašne smiešné. Vie, že, že také šestákové spory, teda tam ide asi o niečo viac ako doslova šestáky, ale proste že... že tam, tam ide o... Nie je ja to vojna ja, ja a... som sa nesmial, pretože tam ide o, naozaj o existenciu a každodenné živobytie ľudí, ktorí e, sú spätí s pôdou, pôda ich živí, oni im to živobytie násilne berú podľa všetkého a tí ľudia sú úplne bezbranní. Tak to, že ľudia, ktorí ne, nemajú, nemajú bohoviaké možnosti, oni nemajú politické konexie, oni sa nevedia sami ubraniť voči násiliu nikto ich tam v tom regióne podľa mňa nepodrží, čiže smiešne to nie je. Navyše mňa to až tak neprekvapilo, ja som už o tomto niečo počul, aj keď skôr v súvislosti s tým členom rodiny, ktorý ju vlastne dostal ako keby na mentálnu mapu Slovenska tým, že veľmi pomáhal bezdomovcom a aj tam sa hovorilo o tom, že áno, ale on používa veľmi podobné praktiky aj voči ľuďom, ktorým akože ktorým pomáha aj voči svojmu okoliu, keď niečo potrebuje, tak e, e, si to v zásade vezme vždy nejakým spôsobom a e, nie veľmi rieši, že do akej miery sú ochotní povedzme tí ostatní ľudia okolo neho pomáhať pri naplňaní jeho e, cieľov, keďže tie sú posvetené vyššou božskou mocou a tým no, účasť svetí prostriedky, to je jasné nejak som to do hĺbky nikdy neskúmal, ja som potom nepátral, dostali sa mi nejaké informácie, ktoré som posunul ďalej. Neprekvapilo ma to. Tak, ja len, aby som sa vyvinil, ja, ja som tým naozaj nechcel povedať, že, že to je, že sme ešte Na, naozaj nie... Preto je to malý podľa mňa povedať. Skôr, A, Ale veď snažil som sa naozaj povedať, že mnohými prívlastkami v v akých rôznych podobách je to odporné, ale proste, že u akože politických hráčov, lebo veď preto sa asi bavíme o, o nejakých kufovcoch, lebo oni ako fyzické osoby nás v skutočnosti nemajú prečo zaujímať, zaujímajú nás to ako politických hráči, ktorých o ktorých sa rozprávalo, že budú udržiavať budúcu koalíciu oklieštenú pri živote. To znamená, že oni sú vlastne aj zaujímaví v tomto zmysle. Čiže napríklad, keď sa toto objavilo, tak to podľa mňa bol jeden z ďalších uh, argumentov, prečo podľa mňa tá, tá koalícia s tými fašistami proste nemôže fungovať, pretože toto je že ďalšia červená čiara, ktorú by uh, tí ostatní ľudia v koalícii museli prekročiť a, a podľa mňa už to bude proste neúnosné s takýmito proste vagabundmi, doslova vagabundmi a, a grázlami. Veď to sa potom ako chceš tváriť, že, že si nejaká akože slušná, protikorupčná a tak ďalej vláda. Ja viem, že to, tohto typu rozporov je tam aj tak mnoho, ale pribudol by ďalší. Kresťanstvom sa dá ospravedlniť podľa mňa úplne všetko. E veď sa to aj v dejinách úplne všetko už kresťanstvom ospravedlňovalo, samozrejme. E už aj rozumiem, že kde u teba vlastne vznikol ako keby ten mentálny error, že ti to príde tak, také, že až bizárne, lebo ty to čítaš, ako že máš dvoch členov zákonodárneho zboru a oni robia takéto, že primitívne, trochárske, hlúpe, ani nie kšefty, ale fakt také, že mafiánske, ľahko dokázateľné, ľahko vypátrateľné prostosti, ktoré za normálnych okolností, že by si povedal, že však to nie je ani na kávu. Veď to nemáš prečo robiť, keď si proste... Ale to je naopak. Oni preto šli do parlamentu, aby si vedeli prikryť to, čo robia doma. A oni nemajú vyššiu ambíciu, ako že tu chceme byť my, zeme páni, čím viac žeme, skupíme, tým lepší, bo rodina. Toto je ich ambícia. Oni, uh, oni naozaj mentálne žijú v nejakom 13., 14. storočí. Pre nich je dôležité, aby mali, aby boli pánmi čo najväčšieho fyzického územia, na ktorom oni vládnu a kde sa bude diať len to, čo oni povedia. A čiže oni sú vlastne takí pre, pre, nich šelci, je, áno, pre nich je politika spôsobom, ako si upevniť moc tam doma u seba. Oni... Určite by privítali niektoré legislatívne zmeny, ale opäť len preto, lebo to posilní ich postavenie tam doma. On, oni nechcú veľmi, aby im štát zasahoval do ich malého feudálneho kráľovstva, grovstva tam niekde. Takže vlastne až tak netúžia rozšíriť to svoje feudálno kresťanistické léno, akože na nás všetkých, aby sa vzťahovalo, ale v skutočnosti tým stačí, keď si ochránia to svoje. Keby im tam niekto vyčlenil, to až tak že, že exteritorium, potom... že by sa to volalo ja neviem, že kufová ríša a malo by to normálne medzinárodnú právnu subjektivitu, členstvo v OSN, bola by to monarchia, jeden z tých kufov by tam bol kráľ a vládol by, oni by kašlali na zvyšok Slovenska. A, a nie je to vlastne priateľné Ký, mo možno, riešenie? Možno kým by nenasadli na konia a nešli ešte dobiť nejakú susednú dedinu, aby si rozšírili územie, ale v zásade... Možno by to bolo lancnejšie riešenie, len tak... Aj by sa pomerne veľa problémov vyriešilo, vieš, že v parlamente nemuseli by sme ich tam proste ale vždycky mať. Takýchto kúfov máš v každej dedine, vieš, Zobral ale... si mi to z úz, lebo potom hrozí riziko, že, že v každej dedine... De... sa ti Čiže treba štát. to zadusiť v zárodku, hej, akože kúfovú ríšu. Na Kufovú ríšu by sa konečne mal pozrieť nejaký prokurátor, ideálne podľa mňa taký, ktorý nie je tam z toho regiónu a nie je nejak zosieťovaný, nejaký vyšetrovateľ, ktorý nie je z toho regiónu. Takto toto ma zaujalo, tiež neviem, či si čítal ten rozhovor s Jaroslavom Naďom, ktorý som čítal ja. Samozrejme. A on tam presne o kufovcoch sa, sa aj on zmieňuje, že, že, že my o tom vieme, veď to je problém aj vo vojenských lesoch a tak. A netuším, vtedy zhorela zasa nejaká poistka a hovorím si, že, že vy o tomto viete a tam stále akože sa nimi nezaoberá, že, že policia, Lebo možno bude treba obžaloba, ich hlasy. Neblázni, možno bude treba ich hlasy. A, a zdalo sa mi veľmi zvláštne, že že on to tak normálne rozpráva, veď keď už to robím, alebo teda viem o tom, tak aspoň nebudem trúbiť do sveta, že viem o tom a vlastne nič s tým nerobím. Ne? Počkaj, v istom zmysle je to dobrá správa, lebo zober si, že si člen vlády, vieš, že máš takýchto opozičných poslancov, ktorí majú tento problém. Môžeš urobiť tri veci na to, čo by sme my dvaja považovali za prirodzené, že presne chytí sa toho nejaký vyšetrovateľ, prokurátor, súca na to zabudnime, lebo oni nie sú v tomto okamihu mediálne zaujímaví, ako tí iní politici, ktorý, ktorých prišla táto vláda zatvárať, čo je samé o sebe bizarné, ale vlastne to, to bol ich politický program, že pozatvárame ich. Zostávajú dve možnosti. Buď to, čo sa reálne deje, že dáme im pokoj a možno ich presvedčíme, aby v niektorých veciach hlasovali s nami, a potom je tu tá zákernejšia, že pošleš tam toho prokurátora vyšetrovateľa, že doneste mi na nich špinu a my ich potom prinútime, aby hlasovali s nami. A toto sa zatiaľ zjavne nedeje. Čiže vlastne už morálne sú na tom ako keby, že o jeden stupienok lepšie. Nepadli až tak hlboko, ako by mohli. Ale zase ešte na tom nie sú tak dobré, aby povedali, že sa, samozrejme veď, keď o tomto vieme, tak sa to musí nejakým spôsobom riešiť. Zákonným teda. Vytvoril som mi priestor pre k ďalšej téme týždňa a, a s, no. Je o to zatváranie politikov politikmi, k čomu sa vlastne táto vláda hlási, respektíve veľká časť z jej reprezentantov. No a tento týždeň mal policajný prezident Hamran takú tlačovú besedu, kde na jednej strane podľa mňa veľmi rozumne sa vymedzil voči tomu, čo rozpráva Fico a celý ten jeho klan, akým spôsobom oni sú proste... Ako sú perzekvovaní v zásade, takéto niečo vravia pomaly, že, že ich idú linčovať a vraždiť. No a akurát si podľa mňa pán Hamran počínal nie úplne najlepšie, keď si pomohol tým, že vlastne si pripravil takú štatistiku a zoznam, že e, čím chcel dokumentovať, že čo je skutočná motivácia Fica toto rozprávať, teda, že sa bojí o, o svoj krk a slobodu a podobne. Nemyslím doslova o krk, že by že ho mal niekto zavraždiť. A popravy ešte nemáme. No a, a pripravil si tak, takú štatistiku a zoznam proste, že e, politických nominantov alebo reprezentantov a jednoducho ľudí, akože že bývalej vlády, alebo bývalých vlád smeráckých, ktorých e, buď stíhajú, alebo už e, odsúdili a tak ďalej. Čím sa vlastne, ako keby policajný prezident prihlásil k tomu, že, že ja si vediem nejakú, akože, už len, že na tým vôbec rozmýšľa a, a ešte si vediem štatistiku, že koho všetkého z bývalej vlády ja stíham a zatváram. To je podľa mňa že extrémny problém. Ľuďom sa to podľa mňa v skutočnosti páčilo, lebo Samozrejme, myslím bolo... takých tých akože dobrých ľudí v zmysle akože voličov bolo, koalície. Bola to veľmi populárna tlačovka, ktorá bola vnímaná veľmi pozitívne. Ja tieto veci veľmi nerad komentujem, lebo trvám na tom, že Komentovanie trestnoprávneho procesu nie je novinársky žáner. Veď nemusíš procesu, ale tam, tam sú napríklad odsúdení ľudia, alebo bavíme sa teraz o tom, čo urobil Hamran, takže komentuje. A opakoval by som sa, keby som znova písal komentáre o tom, že politik bojuje proti zločinu a korupcii príjmaním transparentnej legislatívy, ktorá obmedzuje priestor na zločina na korupciu, ale respektíve zjednodušuje odhaľovanie korupcia a zločinu, ale politik nesmie vypustiť z úst nejaký komentár o tom, že koho budú zatvárať, za čo ho budú zatvárať, koho budú vyšetrovať, prečo ho budú vyšetrovať. To nie je práca politikov. Ako náhle začnú politici vo verejnom priestore rozprávať o tom, že bude sa zatvárať, tak spôsobia no presne to, čo spôsobila táto vláda, že premotivované inštitúcie, ktoré e, za každú cenu chcú splniť politickú objednávku. A potom aj robia hrubé chyby, podľa mňa. E, môžeme mi teraz ešte aj nášho generálneho pardonátora mlátiť po hlave o tom, ako často nadúžíva 3 6 -3 že ako keby, že rozhoduje za súdy. Ale aj toto je len nejaká extrémna reakcia na extrémnu situáciu, ktorá vznikla, ktorá sa populárna ako keby na opačnej strane barikády, že však tu máme Maroša Žilinku a ona nás to nejak, keď sa bude dať, vytiahne. A otvárajú mu na, na, na to, vyslovene mu na to, otvárajú priestor, poskytujú mu na to zámienky. A ja si dokonca myslím, že v niektorých prípadoch naozaj nastali také hrubé pochybenia, že aj keby tam bol akýkoľvek iný generálny prokurátor, možno by povedal, že Dobre, dobré, možno by bol veľkorysejší v tom, že povedal by, že, ale ne, tak by bol politicky bystrejší v tom, že by povedal, že tohto Čierneho Petra nechám súdu, ale ja sa obávam, že tu sa diali v procesoch hrubé chyby, ktoré sa diali presne preto, lebo boli hrozne premotivovaní. Ľudia, ktorí s najlepším úmyslom chceli riešiť tieto veci a boli by ich vyriešili oveľa lepšie bez politického tlaku a boli by ich vyriešili aj bez politického tlaku, pretože najbizarnejšie je, ako si ktokoľvek v tejto vláde, keď sa ho na to opýtajú, tak s kamenou tvárou povie, že to my sme to umožnili. A to jednoducho nie je pravda. Tieto veci sa rozbehli dávno pred voľbami. A jedna kauza vychádza z predchádzajúcej vždy. To, to je naozaj proces, ktorý začal nezávisle od Igora Mantoviča, Richarda Sulika, Marie Kolikovej, kohokoľvek. A no on by si bol šiel Žeťa, svojou... Uh, Veroniky Remišovej. A dokonca aj Ver Veroniky Remišovej. A on by si bol krásne šiel svojou cestou. Možno o niečo pomalšie, ale kvalitnejšie. Lepšie, s lepšie vypracovanými obvineniami a obžalobami a možno s oveľa lepšími šancami na úspech pred súdom. Takto, ja sa nedovolím, si nedovolím povedať to, čo si povedal ty, že že veľa tých procesov bolo proste, že, že do nejakého extrému došli a že sa tam proste spravili prešlapy. Nie preto, že by som tvrdil opak, ale pretože toto nie je môj žáner a, a ja som v tom naozaj doslova slabý v týchto bezpečnostných veciach alebo, alebo silových a tak. Ale čo si dovolím s určitosťou povedať, je tá politická rovina, že, že to proste vyzerá to zle, presne z tých dôvodov, ktoré si opísal, keď to politici takto rozprávajú, lebo ak aj akože nedali, že priamy pokyn, tak oni sami hovoria, že existuje takáto politická objednávka a potom tá uh, stíhaná strana, teraz povedzme to akože to okolie smeru a, a podobne, tak môžu vlastne pomerne dôveryhodne hovoriť, že ale veď toto všetko, čo sa deje, je výsledkom politickej objednávky a a keď napríklad môžu ukázať na, na nejaké akože to tzv. pexeso Veroniky Remišovej, že, že pozrite sa, aká je to proste dopredu zadaná objednávka a potom, veď mnohé prešľapy, sa, a máš pravdu, áno, mnohé prešľapy sa stali, napríklad som si úplne istý, že odpočúvanie Roberta Fica na, te, na tej polovníckej chate pre, pre ja nehovorím, že, že to pitliactvo bolo vymyslené, ale teda som si istý, že kvôli porciovaniu jelenia sa nenasadzujú proste tie informačno-technické prostriedky v zmysle, že, že kamery na to, aby, aby tam niekoho sledovali a potom to akože unikne do médií. Toto napríklad môžu Robert Fico a, a Smer úplne v zásade legitimne používať ako dôkaz toho, že tu sa ja hovorím, že porušuje zákon, alebo ako by som to povedal, ale že ohýbajú sa tie pravidlá a že je tu zjavná objednávka. Dokonca, že sa, to, sa do toho zaťahujú aj médiá, napríklad presne, ako že, že keď uh, unikla tá nahrávka. takto pres Pravdu, ja by som v tomto bol veľmi opatrný s kritikou napríklad, že samotných tých policajtov, ktorí povedzme, že aj pochybia niekedy. Teda, my sme koľkokrát urobili chybu, keď ja niečo písali. To teda, je taktiež. Je to normálne. E, jeden z problémov je, že tu odkedy vznikla Slovenská republika naozaj, e, alebo vtedy, keď vznikla po tomto obdobie menčerizmu, a aj následne ešte veľmi dlho, e, bol celý systém nastavený tak, že policajt, ktorý neohýbal pravidlá, nedokázal urobiť svoju prácu. A v policii vznikla kultúra účel sveti prostriedky. Čiže ja verím, že ľudia naozaj že s úplne čistou, čestnou motiváciou presadzovať zákon ohýbali pravidlá a ro robili to odjak živa a možno, že tým zabránili často, že veľkému zlu. Alebo, že sa im podarilo mm -hmm. naozaj niečo vyriešiť, objasniť, alebo vyšetriť. Alebo potrestali naozaj mnoho zlých ľudí ano? vďaka tomu že ohli pravidlá, ktoré im vlastne neumožňovali robiť len, si prácu. Len teraz, keď ich zrazu ešte odbrzdil ten systém, že už mohli, mali nadobudli pocit, že už tie pravidlá môžu ohýbať úplne e, nepokrytia bez akýchkoľvek obmedzení, lebo politici im povedali, že vy máte jedinú robotu, že všetkých ich zavrite. A už ich ohli tak, že niektoré sa potom naozaj začnú lámať. E, ale, ale to nie je vina tých policajtov, lebo poprvé tu nikto nereformoval systém tak, aby oni nemuseli ohýbať pravidlá, aby mohli robiť svoju prácu poriadne. To je prvý zásadný problém. A tam zlyhávajú politici, lebo to je ich robota. Vytvoriť také pravidlá, aby policajt mohol robiť svoju robotu bez toho, aby on mu, oni hovorili, čo má robiť. Oni len majú vytvoriť rámec, majú nastaviť pravidla, že ako to môže robiť, aby to bolo efektívne. Lebo ako to má robiť, aby to bolo efektívne. Ja som veľmi inak s nápetím očakávam, som veľmi zvedavý, že ako to dopadne, keď začnú niektorých týchto ľudí bývalých vysoko postavených odsudzovať. A oni si možno aj odsedia tie tresty, ale prídu také žalobky na Európsky súd pre ľudské práva, kde budú argumentovať presne tým, že mňa odsúdili, ale tu sa pozrite predseda vlády, minister nejaký, vysoko postavený politik, verejne hovoril v čase, keď ma ešte len vyšetrovali, že som gauner, zločinec a že ma treba zavrieť a že celý môj trestnoprávny proces bol ovplyvnený touto politickou objednávkou a týmto očakávaním verejnosti, ktoré vytvorili. Vyšetrovateľ bol pod mediálnym tlakom, prokurátor bol pod mediálnym tlakom, sudca bol pod mediálnym tlakom. Ja by som sa na mieste Slovenskej republiky veľmi bál, že koľko peňazí daňových poplatníkov budem musieť poplatiť týmto ľuďom na očkodnom, keď jedného dňa povedia, že týmto boli porušené ich práva na spravodlivý proces. A takéto typy sporov poznáme? Toto e, nie je nevie, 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 nevie môj Neviem nevie o tom, či už nejaký beží. A, e, najprv sa budú musieť tí ľudia obrátiť na Slovenský ústavný súd, ale viacerí právnici e, vzniesli práve túto obavu, že často sa rozprávame s rôznymi právnikmi, musím povedať, že žiaden z nich nie je fanúšikom tých ľudí, ktorých stíhajú, skôr naopak, ale takmer všetci hovoria presne to, že ešte aj keď ich odsúdia a aj keď bude ten, to odsúdenie, že dobre zdôvodnené, ale to, toto je vážna pochybnosť, že celý ten proces bol vystavený obrovskému verejnému tlaku a, a keď do toho zasiahne nejaký politik, že verejne komentuje trestný proces, tak vytvára priestor na to, aby sa ten človek mohol neskôr ohradiť, že ale tu bol vytváraný politický tlak na moje odsúdenie. A ten Euró Európsky súd pre ľudské práva, on nebude hodnotiť, či, či vecne ten rozsudok je v poriadku a že či on je vinný alebo nie je vinný, ale môže povedať, že jeho právo na spravodlivý proces bolo porušené, pretože naozaj tie inštitúcie, ktoré majú byť nezávisle, nezávisle boli vystavené politickému tlaku. U, uvidíme, ako to bude dopadať, ale takéto riziko tu vraj reálne existuje. To je zaujímavé, takto som uh, na tým neuvažoval, ale vlastne to znie pomerne logicky. Uh, som fakt zvedavý. No... Čo tam máme ešte? Už pôjdeme na Krym, alebo... Uh... Ja by som sa pomaly presunul na Krim, lebo domáca politika, veď už sa tu bavíme o očarujúcej osobnosti politikov, lebo vecný obsah to vlastne nemá iný. A na, na tej Ukrajine sa aspoň dejú naozaj dôležité veci. Dejú. A, a toto vlastne už budeme mať také spojené trochu, aspoň teda pre mňa, e, s dobrou správou týždňa. Chcem vám počkrtnúť, že Krim, Ukrajina, nie Rusko. Krim je Ukrajina. Rusi ho len okupujú. Len aby sme sa to vyjasnili s divákmi a s poslucháčmi. To v tom máme v tomto, jasno, v tomto ale tomto máme nemusí jasno. mať každý, kto nás počúva. Takže tohto týždňové udalosti boli pre mňa už tak povedať, že dobrou správou týždňa, pretože to, čo Ukrajinci narobili okupantom na Kryme, to, to, je naozaj málo výdané, tie ohňostroje a, a, zábery satelitné, ktoré sme potom videli, ako im na letiskách zmasakrovali naozaj že desiatky a desiatky strojov a, a na miestach, teda, kde to ruské okupačné vojska vonkoncom nečakali. Preto napríklad bol aj Krym plný ruských turistov, takže, ktorí potom odtiaľ ako, ako také povestné potkany utekali to musím povedať, že to bola dosť rajská hudba pre môj sluch, lebo strašne veľa videí takýchto sa šírilo, ako tam proste v panike utekali a potom tých plačúcich Rusov, že čo nám to tu tí Ukrajinci robia. Ja, že, no, že, to je teda akože naozaj záhada, že, že čo zlé, prečo by si oni akože vám chceli niečo zlé urobiť, oni vám keď vy na zlé, celom Oni územie. strieľali na svoje vlastné územie, ako môžete si povedať, že je to neobvyklé, ale vám nerobili nič, vy ste tam nemali čo hľadať. No, no asi tak. Čiže toto ma náplňa optimizmom. N nie som nejakým spôsobom vojenský strateg, ale čítal som kopu článkov o tom, akým spôsobom sa teraz môže lámať tá vojna. Hej, že, že veľa sa rozprával o tej ofenzíve na Kherson, že sa vraj chystá. Potom som čítal taký text, kde vysvetlovali, že, že, to je vlastne celé ako že ukrajinský fígel, ako proste nalákať tie ruské sily do Khersonu a potom prelomiť v skutočnosti ten, ten východo-južný front. Hej, on som vlastne, takže že z východu ťaha potom na juh, rozlomiť ho na poli a nechať tie vlastne ruské vojska uzavreté v tom, v tom chersonskom kotli a tam ich vlastne akože 50 tisíc pozatýkať a, a vlastne nechať ich bez zásob a tak ďalej. Urobiť im taký Stalingrad, Tá, Taký tá takú kapsu, alebo respektíve Kursk, ktorý ale teda len chcel urobiť e, Manštajn, potom to e, nedokázal celkom. No, čiže má to náplňa optimizmom. Ty, ty to ako vnímaš? Naplňa to optimizmus, hlavne poďme, že obrovský symbolický význam. Si myslím, a, a taký e, vo všetkých rovinách, aj, v tom, že, že to je napríklad územie, ktoré akože Rusko naozaj považuje za svoje, lebo, lebo ho anektovalo. Ale to vie, že okupuje. aj politicky je to i, inak vnímané, ako boje napríklad pri Donr, teda akože Donetsku, Luhansku a podobne, čo, kde síce akože Rusi uznali nezávislosť tých republik, ale ešte to akože formálne sa netvária, že je to ich územie. Pri Kríme áno. Čiže keď Ukrajinci uh, tam urobili ofenzívu, tak, veď, tak vlastne vidíme, že, že sa toho že naozaj neboja, že strieľať aj na územie, ktoré je síce ich, ale Rusi sa tvária, uh, že je ruské. Hlavne Ukrajinci datujú začiatok vojny anexiou Krymu. To, to je iba tu tak... No, počkaj, keby si sa pýta ľudí na Slovensku, tak budú datovať začiatok vojny na, na začiatok invázie tejto poslednej. Ukrajinci to vnímajú úplne inak. Ja sa priznám, že ani ja som v tomto nemal úplne jasno, kým som tam nebol na nejakej konferencii. Ešte pred začiatkom tejto invázie a kde som pochopil, že ale veď oni tí ľudia sú vo vojne. Oni to tak berú, že my vedieme s Ruskom vojnu. My sme si to tu tak brali, že je to zmrazený konflikt. A, akože však bola to tiekšia fáza samozrejme ako táto. Ale, ale oni veď, to, boli oni vo to prežívali, že sú vo vojne, nikdy nevyhlásenej, ale vo vojne. Čiže pre nich má Krím obrovskú hodnotu, symbolickú? Podľa mňa mal by mať aj pre nás, pretože je to symbol našej najväčšej hamby od Mníchova. Akože sme to takým močaním prešli? E, teraz zrejme Samozrejme, myslíš západ. Á, áno, áno, pri anexii Krímu západ odbrzdil Putina. On si to tam otestoval. Keby vtedy boli povedali minimálne Spojené štáty americké a Spojené kráľovstvo, že my ideme náplniť literu, literu budapešťanského memoranda a proti tým uh, ruským turistom, ktorí aj tak však uh, ruský štát popieral, že má s nimi čokoľvek spoločné, teda ideme nasadiť našu armádu, lebo je to náš záväzok voči Ukrajine, ktorý sme podpísali, bol by, sa Putin, bol by svojich turistov stiahol. A ja si myslím, že dnes by na Ukrajine žiadna vojna nebola. On, on si to vtedy vyhodnotil, že západne bude bojovať a preto sa teraz pustil do plnej invázie. Podcenil aj Ukrajinu, aj Západ, ale tam sa stala prvá hrubá politická chyba a hlavne úplne vedome a cynicky sme tým Ukrajincom povedali, že váš krím nám nestojí za to, aby sme sa museli hádať s Putinom. Ešte v niečom s tebou súhlasím a v niečom by som vzniesol námietky, totiž tá situácia v tom to bol február 2014. Alebo... Tak ako si. No, tá, tá, situácia vtedy bola proste komplikovaná v tom, že na Ukrajine napríklad nebola poriadna vláda, lebo sa to, Putin si že dobre vybral naozaj tú situáciu, respektíve akože, že prijali mu okolnosti. Že na Ukrajine sa diala revolúcia, poprvé, po druhé, rúske bezpečnostné sily boli v absolútnom rozvrate pod, po tých 25 rokoch toho, čo tam aj Ukrajinci sami robili so svojím štátom, to treba proste čestne povedať. To znamená, že ani oni sami nekládli poprvé ozbrojený odpor na Krime napríklad dne v Donba sa to potom už bolo iné, ale na Kryme nie. A a ak sa nemýlim, oni ani nevolali, po, nedovolávali akože plnenia Budapeštianského memoranda napríklad, alebo proste že nepozi, ne, nevolali ozbrojenú pomoc zo zahraničia od Spojených štátov, alebo od Británie a tak ďalej. Čo je opäť spojené veď aj s tým, že tam bol vtedy proste politicky úplný rozvrat. Hej, nevedel si poriadne, kto je prezident, aká je v parlamente väčšina tam, akože z tej strany regiónov, vtedy utekali tí poslanci, vieš, na všetky strany. Bolo to naozaj že extrémne problém čo nič nemení na tom, že Západ mal, ak nie v prípade Krymu, tak, tak už v prípade napríklad Donbasu, podľa mňa, prijať oveľa prísnejšie opatrenia, tak, tak je... aby Ukrajina zabezpečila suverénny výkon moci nad svojím územím. Ja keďže som ten ultraliberálny srnečkár a netaký konzervatívny ty si myslím, že pokiaľ som prezidentom Spojených štátov amerických a som o niečo schopnejším prezidentom Spojených štátov amerických ako bol Barack Obama, tak si okamžite uvedomím, že tu si Kreml ide skúšať vyslovene, že čo si nám nemôže dovoliť. A v podstate sa tak na najvyššie opýtam tej ukrajinskej vlády, ktorá áno, je v chaose a sám, sá, sama nevie, že čo chce, že bude vám vadiť, keď tam pošlem svoju armádu aby oteľ teda tých rúš, rúsov vyprášila a keď povedia, že nie, tak ju tam pošlem. Podľa mňa si to, že dobre zvážiš. Toto Pošle, je... Pošlem, lebo je mi jasné, že Rusko nemá takú silu, aby sa pustilo reálne do vojny proti NATO a jednoducho, pokiaľ som trošku schopnejší prezident Spojených štátov amerických, ako býval Barack Obama, tak je mi jasné, že s každým partnerom v medzinárodnej politike musím hovoriť ako keby jeho jazykom, ktorému rozumie. A Moskva nikdy nerozumela jazyku ústupkov, nepoznala koncept win-win, ne, akýkoľvek ústupok sa berie ako prejav slabosti. V Moskve musíš rozprávať jazykom hrubej sily. A, a ten Krím by tá, sila ani, tá hrubá sila ani nemusela byť nekonečne veľká. Ona by v, v tom čase by bola stačila podľa mňa aj nejaká symbolická a boli by sa Rúsi stiahli. Na, neboli v tej kondícii, aby viedli vojnu so Západom. E, oni si len chceli otestovať, že či Západ pustí do Gati alebo nie, lebo mali takú teóriu, že pustí a z tohto im vyšlo, že pustil. Jednoducho, keď si... Keď si e, rozhodujúca politická sila svetovej superveľmoci ako americký prezident, tak si nemôžeš dovoliť takéto kiksy, že to tak prehliadneš, lebo veď no, v tom Kieve nikto nie nezdvihol telefón a neprosil ma na kolenách, aby sme prišli, tak si to budeme nevšímať a budeme znepokojení a dáme nejaké formálne sankcie. Preto znam, uvádzam, že už začínam byť hladný, čiže blížime sa k záveru a, a k tým výhradám voči tomuto by som vzniesol ešte nejaké ďalšie. Myslím si, a môže sa nám to akokoľvek nepáčiť, že v skutočnosti uh, ten, ten, kolektívny západ nikdy v skutočnosti uh, až do nedávna v plnej miere vlastne neprijal akože suverenitu Ukrajiny, že, že to je stále sa na ňu pozeral ako na predĺženie ruská skutočnosti. Áno. Výnimkou bol možno George Bush, ktorý napríklad tú vec s rozšírením NATO o Ukrajinu a o Gruzinsko myslel vážne, ale podľa mňa zvyšok západu a zvlášť napríklad Nemecko a podobne sa na to stále vnímalo ako na... Ak nie priamo ako na Rusko... Nemecko nebolo pra... signatárom... No, Oke, okay, okay, no, to je len... Dobre, ale má proste nejakú politickú váhu <coughs> a tak. Ona by sme si rozumeli. A, a zvlášť Krym, hej, akože, kde ešte Rusi proste majú vojenskú základňu, alebo mali aj vtedy dokonca legálne, tak sa proste... To len vysvetľujem akože psychologicky, akože, ako to vnímajú. A, a po druhé, ja neviem, či počas celej napríklad studenej vojny, kedy tie e, bloky si vlastne otvorene vyhlasovali nepriateľstvo a hovorili, že ten druhý má zaniknúť, čiže vlastne to bol že, oveľa ostrejší konflikt ako do nedávna e, s Rúskom, že by vysielali proti sebe priamo vojska. A to sa podľa mňa, že nedialo, pretože báli sa dopoviem, že to vieskalo, že sa ti to proste vymkne spod kontroly. Samozrejme, že Rusi sa tvárili, že tam akože vojakov nemajú, ale každý vedel, že ich tam majú. Čiže v skutočnosti by si vedel, že posielaš tam amerických vojakov, aby strieľali ruských vojakov. Čo je proste, že riziko, do ktorého sa ti, keď si Barack Obama, kvôli Krymu a kvôli Ukrajine proste ísť nechce, zvlášť, keď sa proste e, z celej e, vlastne Európy stiahuješ. Hej. No zvlášť, keď nemáš ani trochu a, strategického a ja, ja, to, myslenia o zahraničnej politike. A ja to teraz politike. nechcem akože hodnotiť. Tiež by som bol napríklad a radšej asi, keby tu ja Ukrajinu, ja neviem, či ne, týmito ja to len prostý... tomu Nemecku ti musím dodať naozaj, lebo to ešte stále platí aj dodnes žiaľ, že je úplne logické, že na Kríme nedáš toľko, nepredáš toľko Volkswagenov a Mercedesov ako v Rúsku. Toto je nemecký postoj. Ani ti z Krymu nebudú posielať lácný plyn pre tvoj priemysel. Toto je ešte stále žiaľ nemecký postoj. On sa mení pod tlakom bežného elektorátu v Nemecku. Čiže tam naozaj, že prinútili svojich politikov, ako keby, že byť trošku akcie schopnejšími. Ale keď sa pôjdeš opýtať nemeckého priemyselného komplexu, niekde v Bavorsku, tak ti povedia, že nás nezaujíma Ukrajina ani Krym. Nás zaujíma plyn a rúský trh. My, no, nebudem, snažíme my sa... nechceme robiť zle tomu Vladovi Putinovi, lebo vidíš tú jachtu, ja ju tam chcem vidieť aj na budúci týždeň. Rozumiem tomuto, tu napríklad námietku nevznesiem, lebo e, si myslím to isté. Preto si myslím, že Krím je obrovskou hambou, naozaj takou symbolickou hambou západu, ktorý nebol schopný vyhodnotiť situáciu, nebol schopný účinne zasiahnuť vtedy, keď sa ešte dalo. A teraz sme v podstatne ťažšej situácii. A ešte sa to tak pekne nakopilo naozaj, že COVID, vojna, teraz to, čo sa udeje v Číne, ja to budem tak jedným okom sledovať. Lebo ja nie som ekonomický komentátor, čiže fakt netrúfam si ísť teraz do nejakých analýz čínskej realitnej bubliny a finančného trhu a, a hlavne potom tých západných investorov, ktorí investovali do čínskej realitnej bubliny a čo to môže spôsobiť a kam to povedie a aké sú možnosti čínskej vlády nejakým spôsobom ešte ukontrolovať krízu. Ale teda, máme sa na čo tešiť podľa všetkého v zime. Veď my sa máme stále na čo tešiť. Dobrá Ešte... správa. Možno nebudú pomaranče ani banány, možno nebudú kapráne, vianočné stromčeky, ale Vianoce budú aj tak? <rý> to neviem, či je až taká <rý> dobrá správa. Ja nie som úplne fanúšik Vianoc, ale... Ani ja. No, k tomu sa dostaneme asi až, až, až niekedy okolo Vianoc. Dobrú správu po, už sme je mali. Je august, vianoce sú za rohom, neblázni. Aha, tak toto ja vám vnímam trochu inak, hovorím ja to ne neviem celkom precítiť. Ešte párkrát pár sa vyspíš a v nákupáčoch bude Vianočná výzdoba, to ti garantujem. E, absolútne pripúšťam, len ja som na toto naozaj dosť slepý, takže že na, na mňa to ne nemá nejaký. Mňa to župo. hrozne irituje, že neviem byť slepý. Lebo niekedy si musíš ísť kúpiť aspoň že jedlo do obchodu a ne nevyhneš sa tomu. A kocúrovi musíš ísť kúpiť jedlo hlavne. To priveze kuriér. Hej, tak to, to je to jedno, to... to objednať vo veľkom. Dobre, e, myslím si, že už môžem aj ja si kúpiť jedlo. Že ak mám Lucifer nárok na jedlo, si myslíš, že máš automaticky nárok aj ty? <laughs> tak by som si to... No e ešte stále mám silu si ho proste zaobstarať vlastnými silami. Zatiaľ. Dobre, čo je teda dobrá správa? Dobrá správa pre mňa je, že sa relatívne... E že sme zahambili Rusov na Krime a že Ukrajinci dajú možnosť nám, aby sme zo seba zmili tú vinu za ten Krym, keď ho spoločne s nami dobijú naspäť. Tak to tam vlastne ostreľujú na túto vzdialenosť evidentne západnou technikou. Čiže áno, tak. malinko sme si to vyžehlili. Je to ešte veľmi ďaleko k tomu, aby sme mohli povedať, že to dobre dopadlo, ale potešilo, potešilo. Áno, vlastne ja som to, ja som si aj hneď povedal, keď som videl presne tie prvé zábery, to, je tá najikonickejšia fotka, tam tí ľudia na pláži, v tých, pod tými slnečníkmi, čo to sú tam tie smiešné búdky a v pozadí tie hry tie hryby. A som si hovoril, že čo sa stiažujete? Ukrajinci si so robia o a vás na tú party nikto nevolal. Mm. Takže s týmto sa asi môžeme e, rozlúčiť s našimi poslucháčmi a divákmi. Ukrajinci mali skverú party, Rusov na ňu nikto nevolal. Dúfajme, že sa z toho poučia napríklad nebudú chcieť chodiť na naše party. Aj to by mohla byť dobrá správa. To by bolo krásne, ale to si ešte budeme musieť počkať. A tešíme sa na vás, ak sa vám ešte bude chcieť počúvať naše trepanie a mudrovanie aj o týždeň na budúci piatok lebo my pracujeme aj v lete keď ruskí turisti dovolankujú na Kryme. ja som po celý čas doslova ako na ihlách.